Príjemné dobré ráno vám želáme. No opäť to pripomíname, oslavujeme dnes nielen my, ale predpokladám aj naši hostia, pretože máme Svetový deň televízie a s televíziou sme všetci takým nejakým spôsobom prepojení, ale pekne po poriadku, keď sme rozmýšľali nad tým, že kto by dnes zahviezdil medzi nami, tak asi tie, ktoré hviezdia aj mimoriadne obľúbenom tom seriáli Dunaj k vašim službám. Monika Homerová a Petra Polnišová, ahojte, vítajte medzi nami. Ahoj, dobré ráno vám želáme, dámy. Seriál láme rekordy sledovanosti. Očakávali ste to? Jasné. Dobrá odpoveď. Pri takom obsadení samozrejme sme s tým počítali. Ale nie. To sa máte zasmiať teraz. Nemyslím, to človek si nikdy nepočíta, samozrejme. My sme robili, čo sme mohli. Na začiatku nikdy neviete, že kam to pôjde. Ale tie naše linky boli podľa mňa celkom mimoriadne napísané. Mne sa páčilo, že ja mám čo hrať, že je to proste iná postava. A ja si myslím, že takto každému nejako sadlo. Že aj ten scenaristický tím, aj proste produkčný tím, vlastne aj my všetci sme tak nejak zapadli, že vlastne z toho vyšla taká dobrá energia, ľudia to radi pozerajú. A ja si myslím, že tá téma je veľmi zaujímavá, to, že je to dobový seriál, takže sme predpokladali, že aspoň záujem, že vzbudíme aspoň na začiatku a tie čísla stále rastú, tak to je také dobré znamenie, si myslím. Som na to taká hrdá, že môžeme takéto niečo robiť. A hráte pekné postavy v podstate, také dobré postavy, lebo sú tam aj takí, ktorí nie sú až tak obľúbení charakterovo, hej, ako vy. Ako sa vám hrajú práve tieto postavy, Peti? No, oni sú síce pozitívne tie postavy, ale každá má aj svoje také tienisté stránky a to je na tomto zaujímavé, lebo keby bolo iba dobre, tak nás nebavia. Vilmu už voláme Super Vilma, lebo Vilma vie všetko. Vilma vie všetko. Vilma je veľmi dobrosrdečná. Hádam, nie je nikto, kto by ju nepoznal. Dokonca je ochotná pomôcť svojmu ex-manželovi, ktorý na ňu nie je úplne príjemný. Ona všetkým. Ex-priateľke súčasného partnera. Nemáš niekedy chuť prepísať tú postavu? Nie, to nemám. Ja akože našťastie nebojujem so scenárom. Myslím si, že ten scenaristický tým je naozaj veľmi kvalitný a veľmi dobrý, takže tieto chuťky nemám. Ja tú Vilmu hrám veľmi rada. Je mi sympatická, je mi blízka. Vlastne akože neviem, no, nič mi aj, na nej dobre, neprekáža. Dobre, perfektne, dobre. Ja si myslím, že áno, že toto malo odznieť, ale nie. Ale je to tak, takže akože, samozrejme, hercovi sa niekedy stane, že má chuť niečo upraviť, ale to sú naozaj iba drobnosti jemné. A zrovna v tomto seriáli nie sú nejak veľmi nutné. Napríklad, keď ti nožnice pichli do brucha? To, tak tam som len kričala, tam som nemala čo meniť. Nie, akože nič takéto tam nie je, že by som mala chuť zasahovať do toho. Mne zase pištol držali niekoľkokrát pri hlave. No ale tebe, akože, čo sa týka tej Anny, tak treba tam vyzdvihnúť asi tú statočnosť a odvahu, ktorú aj vďaka týmto dvom aspektom sa ona hrdo hlási k tej židovskej komunite. Neviem, či to hrdosť, ale ona ešte nevie, že čo vlastne príde, lebo my hovoríme o roku 1939-40. Ja som veľmi rada, že televízia vôbec mala odvahu ísť aj do takýchto tém. Ja si myslím, že na Slovensku táto téma ešte nie je dostatočne spracovaná, že áno, proste ten fašizmus vtedy kráľoval aj u nás na Slovensku niekoľko, ja neviem, či to bolo okolo 70,000 Židov, bolo poslaných do pracovných koncentračných táborov. To je niečo, s čím by sme sa ako národ mali nejakým spôsobom konfrontovať. A ja som teraz taká predstaviteľka toho, že čo tí ľudia prežívali len preto, že boli iného vierovýznania, čo je veľmi ťažká téma. A samozrejme som rada, že to proste na tých obrazovkách môžu bežní diváci vidieť, že to zasahovalo do životov, že proste, či to bol človek židovského vierovýznania alebo katolícka, alebo akéhokoľvek, keď takéto niečo sa mu dialo, ako to prežíva. Treba si takéto témy non-stop pripomínať, takže o to ešte väčšia vďaka, že takýto seriál televízia vysiela. Tá gúraž a odvaha je ti blízka? Možno konala by si podobne? Alebo si už si niekedy povieš, že ej, Anna, brzdi, nebuď taká odvážna? No, mne to niekedy hraničia s takou jej naivitou, ale zase vždy si poviem, že ona vôbec oni vôbec netušili, že čo sa bude diať, hej, že my už vieme, že čo sa udialo, aké hrozné veci, ale vlastne to človek nikdy nevie, že čo ho očakáva. Ona vlastne mala taký ten pocit, že vlastne keď som tejto viery, že to chcem hovoriť hrdo a budem na to pyšná, ale potom mi aj párka držali pištol pri hlave, čiže
ja z môjho, už s tým, že viem, aká bola história, tak som si povedala, preboha živého, ako sa to tá osoba, tá Anna správa, veď jej ublížia. Na druhej strane, ja si myslím, že je fajn, keď sú na svete ľudia, ktorí jednoducho sa hrdo postavia a povedia za akékoľvek, aj keď to stojí obete, že áno, toto som ja a takto chcem byť, lebo všetci by sme boli nejaký taký pokrčený pod systémom. Diváci pri obrazovkách trpnú, vrátiš sa k svojmu manželovi? Hovoríme teraz o Martinovi Mňahončákovi, ktorý hrá tvojho manžela v seriáli. Ale to ja myslím ani, a môžem to ja povedať? Ja neviem, ale ak môžeš, tak povedz, lebo nie, všetci čakajú. Takto. Ak sa opýtala Peťa, že či to môže povedať, tak ja by som to nepovedal, pretože aby sme si nezarobili na nejaký prúsr, a hlavne aby sme nepripravili o prekvapenie divákov, lebo ja to by bola myslím, veľká škoda. Ja si myslím, že Dunaj bude ešte plný prekvapení, čiže či by som to povedala, alebo nie. Určite s Martinom budeme mať ešte mnohé veci, ktoré budeme spolu musieť riešiť. Povedal by som celkom aj napínavé. Aj s Vilmou. Poďme oslavovať. Vrátim sa k Vilme, povedzme. Máme ten Svetový deň televízie a ja navrhujem, poďme trošku rekapitulovať teraz. Predsa len nie ste nováčikmi, čo sa týka tej televíznej obrazovky a všetkého toho okolo. Tak ako to vnímate za tie roky, že akým spôsobom sa možno tá televízia zmenila a mení? Lebo to už určite viete nejakým spôsobom tak posúdiť. No, ja akože predstaviteľ... Ja prenechám všetko dnes, Peti. Ja som televízia pocitovo od 14. storočia. Čiže ja si myslím, že televízia, chvála Bohu, že sa mení a že vlastne ide s tými trendami, ktoré sa čoraz viacej zrýchľujú. Aj tí moderátori sú nejakí krajší. Že... Myslíš, že hovorí o nás? Áno, hovorí o vás, hovorí o vás. A kedysi, ja keď si pamätám, keď sme robili buď Credence, alebo proste ešte to bolo pár rokov, no pár 10 rokov dozadu, tak my sme vôbec nemali také výmoženosti, aké má televízia dnes. Chvála Bohu, je modernejšia a ten prístup. Že kamery tam boli. My sme mali jedno zelené plátno a dovidenia. A bolo vybavené. Že technologicky sa to posunulo. A aj to líčenie, aj všetky tie veci, tak to bolo niekde, proste som bola rada, že som si dala, prekržila 4 slamy na hlave a tvrdila som sa, že je to parochňa. A čoraz menej sa používajú modré tiene, čiže... Áno. Monika, my vieme, že hráte aj v divadlách, predpokladám obe, aj v televízii. Nejdem sa pýtať na ten rozdiel, ten všetci poznáme, ale čo máš najradšej na práci v televízii pred tou kamerou? Čo konkrétne mám na tom najradšej, to neviem ti povedať, že čo mám na tom najradšej. Milujem prácu svoju, hereckú a chvála Bohu, od svojich 10 rokov aj natáčam a som v divadle. Ja vám dnes neviem ani, že na jednu otázku. Skúsme na túto. Máme ešte jednu zaujímavú. Čo si rada pozrieš ako diváčka? Ja vám poviem, čo nemám rada. Môžem? Televízia rozširuje. Ja to chcem povedať všetkým divákom. Pridávať 10 kg navyše. Ja takto naozaj nevyzerám. A túto pani, keďže vyzerá normálne na telke, je podvážená. Vyzeráte obe fantasticky. Ale nič, to je pravda, lebo aj mňa, keď ľudia stretnú, tak najčastejšie počúvam. Na tej obrazovke si taký tučnejší. Konečne mám čo povedať. Mňa raz chcel potešiť jeden pán, keď ma stretol v civile a povedal, vy nie ste až taká stará a tučná. Takže zlatý. To mám najradšej na práci v televízii. Že... A mne vždy povedia, vy ste schudli. A ja si poviem, áno, no tak je tu. Vidíš, proste tam akože zaberať polku priestoru. To je nevýhoda televízie. Ale výhoda ale je, môžem že... Ale ja ešte prepáč povedať, že mne sa nezdá, že sa Markíza nejakým spôsobom veľmi mení a že by sa musela veľmi meniť. Podľa mňa si stále udržiava absolútne top výšku vo všetkom, čo robí. Akože, čiže z tohto pohľadu ja nemám pocit, že teraz nastala nejaká strašná zmena. Možno niekto nie je rád, že to tak hovorím, ale tak toľko rokov si udržiavať takú vysokú priečku a také dosahovať také obrovské sledovanosti, tak to si myslím, že je fakt výnimočné. Takže ja sa veľmi teším, že tu toľké roky hrám. Došla som na to, čo vám poviem. Dnes. Ďakujeme, dámy, veľmi pekne. Želáme, nech sa seriálu Dunaj k vašim službám naďalej tak darí. Nech láme rekordy sledovanosti.
Ďakujeme vám aj pekne, prajeme vám dobré zostaňte ráno. U nás na Vianočky, máme ich v kuchyni Habadej. Čím sme vás potešili vlastne, sa mi tak zdalo. Áno. Malou chvíľou. Dobre, nech sa darí. Raňajky, ďakujeme.